potrebuješ vedieť, čo je krst. Potrebuješ vedieť, že krst je súčasť kresťanského života. Tak ako si prijal Ježíša Krista, krst je druhá časť mince. Druhá časť. Je to druhý krok kresťanstva spasenia. Brata, sestra, čo hovoria dnešní ľudia? Čo si myslia pod slovom krst? Povedz, čo si myslia? Že sa dávaš prekrstiť. Ale že budeš mať krstnú mamu. Že budeš mať krstnú mamu a otca. Ideš do inej viery. Čo ešte? Čo ešte ľudia si pod slovom krst myslia? Čo? Ako? Zradil si svoju vieru. Pokropia ti hlavu niečím a dať si so svodom. Nie, čo ľudia si myslia o krste, ktorý je vodný krst ako dospelý. Nie čo pre deti. Čo si myslia? To sa mi veľmi páčilo, čo povedal brat, že zradili sme vieru. Brata, sestra, takíto vážne ľudia majú myslenie o krste. Prebolďa pes. Počuješ to slovo prebolďa? No to je také prebolďa, ako keby si teraz mal nový krstný list. A ideš niekde iné, do inej viery, zradil si vieru. Ty už nie si katolík, ty si už niekto iný. Takto ľudia rozmýšľajú. No brata, sestra, vieš prečo? Takto rozmýšľajú, lebo sú naplnení, ich mysel je naplnená všelijakými inými informáciami o krste. Oni nemajú naplnenú svoju mysel biblickým krstom. Čo učí Biblia o krste? To je veľmi dôležité. Vy musíte byť ako malé deti. Malé deti. Lebo malom dieťati, čo dáš do mysle, to bude hovoriť. To si bude myslieť. Ty potrebuješ byť malé dieťa. Vtedy dokážeš pochopiť, čo je krst. Lebo keď Božie slovo príde do tvojho života, to, čo dneska vypočuješ, to budeš hovoriť a to si budeš myslieť. Ale ľudia majú vlastné informácie o krste. Rozmýšľajú oni spôsobom. Tak, ako čo ľudia hovoria. Preto nedokážu pochopiť, že biblický krst je ten, kto uverí, nech sa dá pokrstiť v mojom mene. Ale ako dospelý. Ako dospelý. Ten, kto uverí a dieťa nemôže veriť. Preto my robíme krst dospelých. Ten, kto uverí, lebo sám Ježiš sa dá pokrstiť. Prečo by my sme nemali sa dať pokrstiť? Lebo my nehovoríme o krstom pre Bolďalpes, pre krstelíťa. My hovoríme o biblickom krste. A dneska spoznáš, čo Biblia hovorí o krste. Tí, ktorí sa chcete dávať krstiť, chcem, aby si veľmi dobre počúval. Je to pre celý zbor táto kázeň. Podľa tejto kázne sa rozhodneš sa pokrstiť biblickým krstom. Táto kázeň ťa naučí teraz, čo je biblický krst. Čo je krst? Brata, sestra, Marek 16, 15, 16 hovorí Biblia. Povedali, choďte do celého sveta, zvestujte evanjelium všetkému stvorenia. Kto uverí, bude pokrstený, bude spasený. Kto však neuverí, bude odsúdený. Pozri si, že Markovi 16, 15, 16 hovorí. Ježiš im hovorí, choďte a kážte do celého sveta, zvestujte evanjelium všetkému stvoreniu a počúvaj, kto uverí a bude pokrstený, bude spasený. Počuješ? To znamená, že ten, kto uverí, bude pokrstený, bude spasený. Chápeš ma? To znamená, že krst ide spolu. Nie je to niečo, že teraz príjme Ježíša Krista a teraz krstiť sa nemusíme. Lebo ja som krstený. Rozumieš ma? To, keď je v tvojom hlave usí zle. Už nedobre chápeš Bibliu. Tu hovorí, že tento uverí sa dá pokrstiť. Rozumieš ma? Tu nehovorí o krste, ktorý si bol krstený ako malý, keď ťa mama dala. Aj mňa dali za 500 korún.
pokrstiť u Rusnákov. A teraz som čo? Rozumieš ma? Ja nemám ešte ani krstný list. Chápeš ma? Ja nehovorím o tomto krste. Ďalší, čo hovorí Biblia, počúvaj dobre. Matúš 28, 18, 20. Ježiš pristúpil a riekol im, dá mi a všetká moc na nebi aj na zemi. Choďte teda, získavajte učeníkov všetkých národov, krsťac ich v meno Otca, Syna i Svätého Ducha. Učiac ich zachovať všetko, čo som prikázal. Brade, sestra, počúvaš, čo som prikázal? Počúvaš, čo prikázal? Choďte a čínte mi učeníkov a krstiť ich v mene Otca, Syna, Ducha Svätého. A to prikázal. Bratia, sestry, krst je pre teba, keď si kresťan, ako príkaz. Ako keď príkaz. Lebo keď veríš Boha, tak pre teba není problém sa dať pokrstiť. Není to, že ty sa krstíš do inej viery, ty sa krstíš do Krista. A to je rozdiel. Ty zachovávaš, alebo robíš to, čo Boh povedal. To, čo Ježiš prikázal. To máš robiť. To Biblia nám hovorí. Brada, sestra, Biblia má svoju pravdu o krste. Počúvaj dobre. Skutkoch 2:38. Chcel tam ľudí vedieť, čo má robiť. Peter povedal. Peter bol, kázal evanjelium týmto ľuďom a teraz títo ľudia sa pýtajú, čo máme robiť ďalej? Čo máme robiť teraz? Čo im odpovedal Peter? Čo im odpovedal? Odpovedal, kajajte sa každý z vás, nech sa dá pokrstiť mene Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov a príjmajte dar Svätého Ducha. Čo im odpovedal? Kajajte sa každý z vás, nech sa dá pokrstiť mene Ježiša Krista. Skutkov 2:38. To znamená, čo máme robiť? Máte sa tak pokrstiť. Prečo? Lebo Ježiš to povedal. Choďte, čínte mi učeníkov a krsťte ich meno Otca, Syna, Ducha Svätého. Rozumieš ma? To znamená, že krst je súčasť. Je to druhý krok tvojho života. To, čo by si mal urobiť. To Biblia píše, to Biblia učí. V liste Rimanom 6:3-4 Pavol písal kresťanom v Ríme, o ich krste a napísali, alebo neviete, že všetci, čo sme boli pokrstení v Krista Ježiša, v jeho smrť sme boli pokrstení. Počúvaj ešte raz. Alebo neviete, že všetci, čo sme boli pokrstení v koho? Nie v katolíka, nie v rusnáka, nie v buddhizmus, nie v nejaké iné náboženstva, ale v koho si pokrstení? Ježiša. Krista Ježiša? V čom? V jeho smrti sme boli pokrstení. Kto sme teda spolu s ním boli pochovaní do smrti, aby rovnako ako Kristus bol slávou Otca, skriesili z mŕtvych, sme aj my chodili v novote živote. Brada, sestra, počúvaj sem. Krst symbolizuje, že ty pochovala svoj starý život. Krst symbolicky Ježiš zomrel. Ježiš zomrel. A tu Biblia hovorí, že my teraz zomierame. Zomierame v krste. Lebo krst znamená pochovanie svojej starej prirodzenosti, svoj starý život. Pochovávaš tam v tej vode. A teraz pozri, čo hovorí tu. Že my s Kristom pochovávame svoj život. Ale ty nezomieraš. Ježiš zomrel, ale ty nemusíš zomierať. Čo robíme? Čo robíme? Symbolicky pri krste potvrdzujeme svoju vieru v Krista. Tak ako Ježiš zomrel, tak aj ty teraz si sa rozhodol v krste pochovať svoj starý život, svoju starú prirodzenosť, svoje zlozvyky. Ty teraz sám seba, svoj život pochvávaš do tej vody a hovoríš Bohu, týmto chce Bože žiť pre teba. To znamená to slovo, čo hovorí, alebo neviete, že všetci, čo sme boli pokrstení v Krista Ježiša, v jeho smrť sme boli pokrstení, v jeho smrť. Kristom sme teda spolu s ním pochovaní do smrti, aby rovnako ako Kristus bol slávou Otca skriesený z mŕtvych, sme aj my chodili v novote života. Tým, že sa dávaš pokrstiť, brada, sestra, symbolizuje, ako keby si zomieral s Kristom v hrobe. V krste si tam, kde bol on, 3 dní v hrobe. Ale robíš to symbolicky pri krste. Preto krst symbolizuje pochovanie svojej starej prirodzenosti, svojho starého života. A tým, že ťa vyberú z vody, keď ťa ponorili,
znamená skresenie. Tak ako Ježíš stávaš do nového života. Svoj starý život, svoje staré zlozvyky, cigarety a veci pochovávaš do tej vody a vychádzaš ako nový človek. To znamená krst. Tu hovorí Biblia, čítaš to so mnou. Ideme ďalej. V liste Petrovom 3:21 píše Peter o spasení. Čo znamená spasenie grécky? Čo znamená spasenie v gréčtine? Záchrana.